Rusko, aby to... Vysokú na jedenáctku. Vysoká, dobre. Dobrá lopta, dobrá lopta. Ľavou nohou tam ten ľavačík a on to takto zlezal. A je zle. A je zle. Našťastie, že to nedal skoro. Stano! Ale veľká šanca, tam keď minul posunul okolo toho obrancu, tak je to tam. Ešte máte, do nich, Jožko! Ježmaria, on si chcete prechádzať, jak si chce. Juraj, center hore, jak predtým. Ale tak to... Tež koľký luft? Ja neviem, samé lufty robia, samé lufty. Vlado, to je faul, jasné. Jasné. Všetci, ale... Poďme, škápe, poďme! Dáni sa ešte, Mišo! Marek! No, presne, tam... Marek! Ešte sú veci, ktoré nepochopil nejaké dielo za to, že proste... Takticky pozdržal hru, aby sa stihli vrátiť. Ja viem, ale... Vieš akože prečo? Lopta, lopta stála, chápe, že... No. Nie, on je, Vlado. Vlado. Ako takúto výhodu môže nehať? On mu dá výhodu, on tam skáče. Skáče. To nevie. Ja sa ho nemôže vidieť.
Mhm, pozerám, pozerám. Taký proste nezájem, on furt je otočený chrbtom. On proste tak často je otočený chrbtom, neviem, tam kde, pozri sa. Čo je, kopať roh alebo čo? V prvej tyčke, to mu hovorím vždy. Už mu vás, neskôr, trošku skoro rozbiehal sa. No to bolo na... Vystrel. Daj to na kraj. Marek, do prdele. Čo robil? Ona dobrá, ani povedať, malú domov. No, v útoku sme boli. Jano, výborne, Jano! Čítá hru. Taká, že no. Skočí pred, pred nosom Rista. Budi metera polovný, aby to skočil. Nehrajú sa lovku, že myslia si, že ostane leža tá lovka? Všetko pred ním, metera pol odskočí. Pozri, pozri! No čo, Rista. Koľko to robí? Tiež tam má, no, predstavujem ma hrača, tak mu posunie a má pokoj, so všetkým si sa zbaví problému. Čo? Poď mi do poď. Chcem aj na to dresi. Pekne išiel. Juro, spracovanie Krista. Už tretí krát tak klopte, že petol. To nejde, ale... Čo sa spracoval? Je tu niekde krčma, nech sa jedná piť. Tu napravo dole. Tu, no, tam je bufet. Zvonku, ako, tu, tento no, zvonku, cest, zvonku. Úplne zvonku, no. Od hlavnej cesty, lebo tu majú bufet, ale neviem, či teraz... Thank you.
presne na polke, veš? Tu bola diera, lebo oni všetci si brali hrať. Počul som sa šprintovať a tam tá odnáva. Tu mi hovorí na to, že ten boj tam kúpno ide. A máte vy tréning? Yeah.